Čo spravia mladí podnikavci, keď poprvý raz ochutnajú nové zrnkové kávy od Popradskej? Prídu s nápadom na startup. Poďme sa naň pozrieť. Servus. Čau. Sadaj. Takže, my startupisti máme radi tri veci. Investorov, kávu a bicykel. Hej. Prepač. Čo to práce mi volaj? Pani Fazekašová. Áno. No, každý predsa vie, že káva chutí aj vonia najlepšie, keď je čerstvo pomletá. Problém. Nemáme peniaze na sofistikovaný kávovár, ale my máme bicykle. Tak nám napadlo, že čo keby sme to dali dokopy? Práve zrnková káva, ktorá nás inšpirovala na náš 17. startup. Cyklominček! Velocipéd, ktorý za jazdy pomlie kávu. Áno, máme už aj doménu. www.cyklominček.com. To bude hit aj za hranicami. Ja viem, čo sa chceš opýtať. Áno, cyklominček spraví svet lepším. Chceš si to vyskúšať? Dobrá, no. No, tak vidíš, ešte takých 20, 30 miliónikov a po uliciach beha viacej takýchto cyklomlinčekov. Dobrá, skúšali ste už takýto mlinček? Akože bez kolesa? Nie, počkaj však, pozri. Poctivo potočíš a hneď cítiš vôňu čerstvej kávy. Nezaložíme si startup. Pravý kávičkár vie, že na prípravu chutnej, kvalitnej kávy nepotrebuje nové vynálezy. Stačí mu mlynček. Ochutnajte nové zrnkové kávy Klasiko, Kréma a Extra Špeciál a vyhrajte jeden zo 100 mlynčekov pravého kávičkára.